OK, tak čaute, moje meno je B-Boy Bios a chcel by som sa dneska vyjadriť ešte k tomu statusu ohľadom toho, že vlastne končím aj z Bios Dance Studio, aj s Uniartom a tak ďalej. A v podstate celkom ste ma prekvapili, ja som vyhodil status o tom, že končím a strašne veľa ľudí mi napísalo, došlo mi strašne veľa SMS-iek, ľudia mi telefonovali, proste ste strašní blázni a musím sa úprimne priznať, že ten status nemal byť úplne až taký. Ja v podstate nekončím s tancovaním, nekončím ani s prácou s deťmi a tak ďalej. Ide o to, že všetky moje projekty, ktoré som doteraz mal, tak som sa rozhodol stopnúť, pretože tie projekty urobili mnoho chýb, a takisto aj ja som urobil mnoho chýb. Takže rozhodol som sa urobiť niečo nové, niečo väčšie. No a ako som tam písal, že odchádzam na inú planetu a tak ďalej, niektorí ste si myslí, že idem zomrieť alebo spáchať samovraždu, alebo to je úplná blbosť. Zapamätajte si, že to ja neurobím nikdy. Takže chcem urobiť nový projekt sa volá Planéta pohybu. Je to planéta, na ktorej každý môže byť kým chce, môže robiť čo ho baví. To znamená, že prídeš na tú planétu, chceš byť, ja neviem, dobrý tanečník, tak môžeš, chceš byť dobrý žongler, môžeš, nikto sa ti nebude smiať, každý tam má svoje hranice, svoje tempo, svoj spôsob tréningu a tak ďalej. Takže Planéta pohybu je nový projekt, ja na túto planetu odchádzam, vy môžete ísť so mnou, takže budem sa na to tešiť, od septembra určite otvárame. Takže ešte raz, nebojte sa, že by som skončil, či už s tancovaním, či už s prácou s deťmi. Nikdy sa to nestane, pretože to je môj životný štýl, baví ma to. A trošku možno ten status. Chcel som vyvolať nejaké reakcie, ale možno v tom zmysle, že Bios otvára niečo nové a tak ďalej, aby ste sa trošku zamysleli. Netušil som, že sa to vyhrotí až tak vysoko. OK, tak vám ešte raz ďakujem za podporu, ste vážne super, díky za slohovky, za SMS-ky, za všetko, čo ste písali, čo ste mi povedali. A už toto videjko je na našom novom kanáli YouTube, tak už dajte kľudne odber, kľudne pozrite náš Facebook kanál nový, ja vám pošlem aj tak pozvánku. Takže pokúkajte to, prihláste odbery a sledujte nové veci, budú aj nejaké klipíky vychádzať, von aj nejaké proma, videá a tak ďalej, bude toho veľa. No a ešte možno v rýchlosti ohľadne toho centra, ohľadne tej planéty pohybu, bude tam všetko, budú tam závodné simulátory, budú tam proste nejaké žonglerské pomôcky, budú tam tanečné tréningy, kondičné tréningy, cvičebné pomôcky, čokoľvek len chcete, nájdete u nás. Takže vidíme sa a ja posúvam veci na novú úroveň, rozhodne nekončím. Čaute, díky moc.